kvôli výpadku katastra sú listy vlastníctva dostupné iba na portáli kataster.vugk.sk. Za bežnej prevádzky sa tento portál volal cica.vugk.sk. Momentálne ho asi takto premenovali, aby to bolo prístupnejšie pre verejnosť. Na tomto portáli, ktorý existuje už dlhšie, ale verejnosť väčšinou používa portál ZBGIS, tak na tomto portáli sa dajú vlastne vyhľadávať listy vlastníctva, teda môžeme vyhľadávať ten list vlastníctva podľa jeho čísla, alebo môžeme vyhľadať parcelu a list vlastníctva, na ktorej je tá parcela, alebo môžeme vyhľadať vlastníka a všetky jeho listy vlastníctva, alebo môžeme vyhľadať list vlastníctva podľa súpisného čísla. Čiže tento portál má oproti portálu ZBGIS výhodu v tom, že obsahuje trošku prehľadnejšie výsledky vyhľadávania, čiže môžeme si napríklad ukázať, ako si nájdeme listy vlastníctva určitého vlastníka. Dám si napríklad okres Bardejov, katastrálne územie si vyberiem takisto Bardejov. Teraz môžem vyhľadávať podľa priezviska. Musím vybrať ale prvé písmeno priezviska. Ale skúsim si vyhľadať napríklad mesto Bardejov. Dám M-ko. Vidím, že mi tu aj nejakú firmu hneď prvú vyhodilo. Tu sú jednotlivé priezviska občanov. Vyskúšam nájsť to mesto. Tu je mesto Bardejov. No a tu mi vyhľadal vlastne všetky listy vlastníctva, ktoré má mesto, čiže toto je výhoda vlastne tohto portálu, že hneď vidím takto všetky listy vlastníctva, ktoré patria mestu Bardejov. Ale pozor si dajme na to, že niekedy môže byť mesto Bardejov vlastne aj dvakrát. Vidíme, že tu sú dve mestá Bardejov. Jedno je s veľkými písmenami, druhé je s malými písmenami. Čiže zapisovateľky to pravdepodobne takto zapísali, ale samozrejme je to isté mesto. No, vyberieme si teraz list vlastníctva niektorý, napríklad tento, a dáme vytvor LV. A takto nám vlastne sa ukáže list vlastníctva s tým, že údaje sú platné k dátumu 3.1.2025, to je vlastne ešte pred výpadkom katastra. To je zrejme posledná záloha, ktorá sa im zachovala a ktorú vedeli takto rýchlo obnoviť. Pokiaľ sa chcete vedieť orientovať v liste vlastníctva, pozrite si video s názvom List vlastníctva _ čo v ňom nájdeme. Do počutia a dovidenia na budúce.